túto presvetú noc náš Pán Ježiš Kristus prešiel zo smrti do života. Osveť tento nový oheň a veľkonočnou slávnosťou roznieť v nás túžbu po nebeských veciach. On je počiatok a koniec. Alfa i omega. Nech nás ochraňuje svetlo Krista, ktorý slávne stal z mŕtvych, nech zaženie tmu z našich srdc a myslí. Svetlo Kristovo. Počas piatich čítaní zo Starého zákona uvažujme, ako Boh ochraňoval svoj ľud v minulosti. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem, ale zem bola pustá a prázdna a stvoril Boh človeka na svoj obraz. Na Boží obraz ho stvoril, muža a ženu ich stvoril. Dobré, že duša moja Pánovi, Pane môj, Ty si nesmierne veľký. Dávid tvoj vykúpený ľud poznal, aké vznešené bolo dielo stvorenia na počiatku. Dám vám nové srdce a vložím do vás nového ducha. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Bože, Ty uzdravuješ túto presvetú noc slávnu Pánovho z mŕtvych vstane. Ale ak sme zomreli s Kristom, veríme, že s ním budeme aj žiť. Kameň našich okrom bol odvalený. Pošlipnú, ale telo Pána Ježiša nenašli. Prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Nie je to tu. Vstal z mŕtvych tej mimoriadnej chvíle, ktorá rozdelila dejiny na dve časti. Boh ho má rád. Napriek tomu, aký som, napriek tomu, že bol miel. Svätý Atanás, Bože, Tvoja neviditeľná moc zázračne účinkuje prostredníctvom sviatostných znakov. oslavujte Pána pravene. Preto po skončení 40-dennej predveľkonočnej prípravy veríte v Boha Otca, Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Túto svätú noc slávime vzkriesenie nášho Pána. Pane Ježišu, naša cesta, pravda a život. Raduj sa, Syne Kristova, Pane Ježiš Kristus, A darí nám táto obeta, ktorá má pôvod vo veľkonočnom tajomstve. Slávime presvetú noc,
keď náš Pán Ježiš Kristus stal z mŕtvych. Lámal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechu. Svetého Jana Boska, blahoslaveného Titusa Zemana i všetkých tvojich svetov. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi. Že ten starý život bol pochovaný a Ježiš nám dáva nový život. Pán Ježiš Kristus stal z mŕtvych. Halleluja. Aby sme si pociťovali účinky tvojho vykupiteľského dňa. Prežili, myslím, takú veľkú, peknú, radostnú slávnosť a naozaj túto radosť, aby sme teraz odniesli do našich rodín, aby to bolo naozaj cítiť.